V dnešnej dobe sa ľudia viac zaujímajú o zdravý životný štýl. Snažia sa pochopiť veci okolo seba, ktoré sa im dejú. Choroby či rôzne problémy nás nútia zamyslieť sa nad životom. Hľadáme spôsoby, aby sme sa o svojom svete dozvedeli viac. Odpovede na mnohé otázky nachádzame v knihách a taktiež nás môžu inšpirovať ľudia. Akadémia životného štýlu v Poprade oslávila svoj prvý rok. Za ten čas pritiahla do nášho mesta mnoho zaujímavých ľudí. Časť z nich prišla o svojich skúsenostiach porozprávať aj do Domu kultúry. A neboli to hociaké diskusie, rezonovali témy, ktoré zaujímajú ľudí 21. storočia. Samozrejme, že keby robili niečo nezaujímavé, tak neprídem. A to, čo robia, si myslím, že je veľmi dôležité a že je úžasné, že toľko ľudí o to stále viac prejavuje interes a že sa chodia, že si chodia otvárať nové možnosti, ako žiť. Ľudia sa uberajú rôznym smerom, mnohí idú za svojim vnútorným hlasom a pracujú na sebe. Plne akceptujem, že pre každého iného je to len informácia, ale dávam mu vlastne možnosť uvedomiť si mnohé veci, ktoré som si ja počas svojho života v bežných situáciách uvedomil, v ťažkostiach, v rôznych protivenstvách, útrapách, ale aj v radosti, potešení. Že ako vlastne môže ten človek, alebo ako ja som dospel k tej harmonii, súladu, k ľudu. Bretarián Peter Starec hovorí len o svojich skúsenostiach, no nikomu nevnúcuje svoj postoj. Hovorím len tam, kde som pozvaný, kde ma požiadajú, aby som prišiel, a platí vždy zásada, keď si požiadaný, daj dvakrát toľko, o koľko ťa žiadajú. Ale tam, kde nikto nič nechce vedieť, alebo počuť, alebo sa nepýta, to normálne bavím o futbale, o autách, o hocičom, o živote bežnom. Myslím si, že každý ide nejakou správnou cestou, nejakou svojou cestou, že každá cesta je pre niekoho. Ja zo svojho pohľadu si viem vybrať, čo mi viac rezonuje, a keď mi napríklad niečo vôbec nesedí, tak nemôžem povedať, že to je zbytočné, lebo viem, že sú zase ľudia, ktorým zase to funguje. Ľudia sa viac zaoberajú otázkami medzi nebom a zemou. Aj ďalší hostia rozprávali pre mnohých nepochopiteľné veci a predviedli aj konkrétne príklady. Červená? Nie. Áno. Dobre, výborne. Dobre, tak aj číslo, tak ti ukazujem. Aj povedz, aj farbu kocka. No, 6 a modrá kocka. A teraz? 6 a modrá kocka. Aby som to dala na takú správnu mieru, aby to nebolo chápané ako nejaká cirkusová schopnosť. My to robíme vlastne za účelom rozvoja intuície, pretože keď sa to dieťa naučí vidieť bez očí, tak tam sa aktivuje orgán, ktorý vlastne potom sťahuje tie mimozmyslové informácie. Ja som začal trénovať tak, že som proste doma skúšal vidieť všelijaké veci, akože bežné, napríklad pozerať telku s tou maskou. No a potom mi to išlo lepšie a lepšie, a potom sme chodili napríklad aj von s tou maskou a skúšali všeličo. Aj my sme si masku vyskúšali, a tiež niektorí diváci, a nič sme nevideli. Deti majú 100% úspešnosť a dospeláci tak 20%. A dostanú sa možno do nejakého štádia, že nebudú čítať knihu rovno alebo vidieť na 50 metrov, ale do nejakého štádia sa dostanú. Ja napríklad osobne som v štádiu, že vnímam na doske stola nejaké farebné predmety, tak do tohto štádia som sa ja dostala. Aj takéto témy sa dostávajú k nám do Popradu a mnohé ďalšie, o ktoré ľudia javia záujem. Dokonca aj naši záchranári sa do diskusie zapojili a preskúšali Adelu v poskytovaní prvej pomoci.